Poďme si ukázať, ako začneme háčkovať. Na začiatok háčkovania budeme vždy potrebovať, respektíve väčšinou budeme potrebovať takýto úzol, aby sme mohli pokračovať ďalej. Ako ho urobíme, to si teraz ukážeme. Takže tento teraz oduzlujem. Tak, takže máme svoju vlnu, tuto nám končí a tuto pokračuje ďalej. Takže zoberieme si dva prsty. Vlna nám má takto pekne končiť dole. Obkolesíme si tie naše dva prsty. Hore si vlnu prekrížime. Chytíme si to, aby nám to nikam neušlo. Zoberieme si náš háčik. Teraz prvú podídeme, druhú naberieme a podlezeme. A urobí sa nám takýto uzol. Potiahneme vlnu, zatiahneme a máme svoj uzol.